Čo si to romantickú, to som ešte nevidel, to vidím prvýkrát takéto farebné logo. Takže strojdajímko pri jubilejnom 80. parte, 89. kosečky, áno. Ja stále nechápem, kedy sa to stalo, kedy prešli ten dlhý čas 80 dielov tejto hre. Čiže som sa celkovo pohol ako minimálne, ale v takej tej duchovnej hodnote, v takom tom duchovne som sa podľa mňa posunul a zažili sme tu kopec zážitkov. Skôr nie takých tých stavebných, ale skôr takých ako pocitových. A preto, chlapci, keď už sme pri tých pocitoch, tak každý z nás si isto pamätá Maroša. Maroš stvoril strašne veľkú časť tohto celého príbehu, celého môjho kockatého dobrodružstva. A on, keď tu nie je, tak cítite isto aj vy, že to nie je také, ako to bývalo. Už tu ani zvieratá nie sú. A vy čo tu robíte? Haló? Haló? Nejaké preživšie? Áno, nastavujeme si chunky. Áno, chunky naspäť, myslím na to, vidím to aj celkom akože. Čítal som všetkých vašich štýtí z komentárov. To lajkovanie, či srdiečkovanie. Bolo trasné. Som to robil asi vyše 2 hodiny aj 3. Keď som dolajkoval, tak som potom nahajzli v buse, všade v mobile, po ceste, venku. Ja som furt len takto mal mobil a takto som ťukal. Ste to zobrali akože fakt, že ako niektorý kúsek degeši spamovali, pár banov som rozdal, keď jedno spamoval jak idiot. Ale tak, ja som rád rozdal tú lásku rozšíriu komentárov. Ďakujem každému jednom, kto sa zapojil do komentárovej srdiečkovej challenge. Ináč tým strane, vážne veľa z vás to prežívalo, tie zvieratka, bolo to akože milé od vás, pekné a potešilo ma to. Bolo taký zaujímavý diel pre veľa z nás. A teda, ak sa pýtate film, že čo budeme dneska robiť, aký bude posun v cibulovom projekte, kedy vôbec cibulový projekt dokončí, stíneš do partu 100, ja verím, že hej, uvidíme, bolo by to pekné, keby to trvalo presne do partu 100, ale podľa mňa to takto, tak dlho to nemôže trvať, akože som idiot, ale halo, no. Na úvod tohto dielu, ako som spomínal Maroša, typeček v mremíkoch mi napísal, že viem zistiť, či Maroš žije. A týmto vieme rozlúsknuť dlhovekú záhadu toho, či Maroš žije alebo je mŕtvý. Ten súboj dvoch skupín. Jedna hovorila, Maroš je mŕtvý, druhá, že Maroš žije. Žije so svojou ženou. A tá skupina tých ľudí, čo ríkajú, že Maroš je mŕtvý, bola strašne veľká. Preto dneska zistíme, aká je pravda, kde je pravda a ako to je naozaj. Ideme symbolicky k Marošovmu domu. Symbolicky, akože ku nemu si písať, čo nespím u neho. Je to jeho dom, hej? Tam nemôžem spať. Postavíme sa semka do jeho príbytku, ktorý som postavil a zdrol z neho. Stlačíme SSC, zapneme si po dlhom čase znova cheaty. Inak to proste nejde, je to ako... je to cheatovanie, ale je to také informačné cheatovanie. Inak sa to spraviť nedá. Preto stlačíš tečko, lomitko tp, zavináč, e ako entita, hráta zatvorka a napíšeš tam jeho meno. NAME rovná sa Maroš. Koniec zatvorky. Teraz keď stlačím Enter, asi by to mal spraviť to, že ma k nemu portne. Ak neexistuje, tak ma k nemu je portne. Fakt som teraz zrejme čo stať. Toto je akože ultimátny moment celej kockatej série. Je tu Maroš s nami, alebo umrel. Ja kus mám z toho akože stresy. Ale Enter stlačiť musíme. Bam! Teraz neviem, či to píšem dobre, lebo pôvodne to malo byť tak, že ja mám portnú k sebe. A keď tam iba TP Maroš... No entity was found. A keď napíšem to, čo napísal ten typ, čiže TP, zavináč E, name, Maroš, a on napísal ešte, že medzera, áno, fifko, a enter. Toto bude ten enter. Maroš nie. Maroš nie! Maroš nie! Čo? Tá prvá početnejšia skupina mala pravdu. Ale jak sa to mohlo stať? Jak sa to... Ide sa vyspať jeho posteli, lebo už to nie je jeho postel. Boha, minulé emotívny pár, že zabil som zvieratá a teraz mám nové chlopy nám postavené. Normálne zase mám mokré oči. Ja som dement. Ja som ozaj tak sa do toho vcítil, že som to bral, že on je medzi nami, že to takde len zdrhol. Jak sa to mohlo stať? Jak mohol umrieť? Je ešte nejaká šanca, že sa despawnol, alebo niečo sa stalo, alebo niečo... Ja som z toho normálne, že to som akože, ja som veril tomu, to čo tu vyrástlo, to čo tu je. Ja som ako veril tomu, že možno fakt proste nakam zdrhol, alebo čo odfakal sa, alebo čo, ale on umrel. Veríme tomu, že je v nejakej inej Minecraftovej dimenzii, alebo možno išiel do Netheru a nenájde ho preto kvôli tomu, chápeš? Marošov duch je stále tu, tak pozri, stačí otvoriť túto čestku, ktorá je tu, a ty vieš, čo tam je. Všetci vieme, že on je tu v tejto čestke. Vidíš ho tam? Dobre, skúsime na to nemyslieť a venovať sa späť tomu, čo sa... Čo...
sa kúsol a vráti sa späť k cibulovému projektu. Áno, k cibulovému projektu. Dneska je na pláne s levelom 44, nechápem, čo tu robí táto ovca. Motherfucka. S levelom 44 využiť level a enchantovať konečne svoj meč na to, aby ste mali ten looting up. A to sa robí následovne. Treba postaviť enchanting tábel plus knižnice klasika, čo sme už robili v podstate. A teraz divák písal. Fičo, čo keď ty máš ten stôl ešte niekde tuto dole a nemusíš to zháňať, lebo ako bez stola je to celkom problémové. Skúsime sa pozrieť, že či niečo prežilo, hej, či tu niečo ešte ostalo. Tu dole, bam bam, Ježiši Kriste. Ježiši Kriste. Ježiši Bože, Pane Bože. Pane Bože, teraz tu vtipnem, alebo ty vtipneš, ty hovne. Chod do riti. Slenderman, nemusí sa nepozrieť do očí. No, jak toto vyzerá? Mám ten tábel, alebo však ja to mám doma aj toľko vecí schovať. Sklá, kože. Čo som sem nešiel, však to doma aj jedlo tu mám, aj hej na to. Dúfam, že sa nevšimnem a nie toto bude. Stolík potrebujem, kopec štítov tu je. Veci tu mám, cobblestone tu mám, náradie tu mám. A nevidím tu môj stolík. Stolík tu nevidím a stolík tu už ani nikto vybuchal. Či to je on? To je stolík, alebo to je anvil, nie? Stolik nie je. To tu bola tá knižnica niekde, nie? No, knižnica bola tuto. A teda čo mám robiť, keď nemám enchanting tábel, ani knihy, ani nič? Není ani papier, ani nič. Nejaký papier by sa hodil akože, alebo knihy, alebo taký, keď nemám nič. No, dva papier. Toľko bordel straček a posledné veci tu nemám. Kniha jedna tu je. No, to je všetko, no výborne. Takže ako, toto je úplne, že rip, to je úplne rip, akože dobrý nápad od vás, ako skúsili sme, ale je to hovadina. A nakoniec to musím spraviť sami. Bolo to nejak s tými knižicami 15, enchanting tábel, na papier treba tie bambuse, čo som tu mal, co... Ježi, ale žijem o 500 parto dozadu. Pamätáš, že tu som mal také políčko na začiatku ešte? Na bambuse, ale som ho zničil. A teraz čo? Dobre, daj mi teraz čas. Ja by som nezdržal videjko, teraz skúsim nájsť bambusy, ostrihať ich, namnožiť ich, možno si ich doniesť domov. Proste mám kože a nemám posratý papier. Počkaj, ten stôl sa aj vykraftiť. 4 obsidiany, 2 diamanty, 1 kniha to dám. Tak to je easy. Našťastie si pamätám presne tie miesta, kde to bolo. To bolo túto. Bam. Ja som dement. Máme bam. Easy. No, tam je celá farma. To si pamätám. Presne toto miesto si pamätám. Joj. Budú to také spomienky. Toto dneska také spomínací part. Aj Maroš, aj toto miesto. Je to tak ľúto toho Maroša. Je Nie som spravil chybu. Kde som spravil chybu, však som nepostavil som mu dom, dal som mu menovku. Ja nie som sa schopný postarať o nič, fakt. Ja som to nemal som to ani robiť, lebo doteraz som aspoň mal v hlave také, že ako niekde žiješ šťastný so ženou. Teraz je to všetko preč, proste všetko je preč. Všetko je úplne, všetko je zničené, zakopané, zahrabané. No aj až také prázdno vo mne ostalo. A tí, čo sledujú kocky od začiatku, tak isto tiež cítia také divné prázdno v sebe, že proste tá skupina ľudí, čo verila tomu, že tam, kde je, teraz stratila nádej úplnú. No nič, no treba sa posunúť a nejako doraziť toho Vitrebosa za Maroša. Za Maroša. Preto pokračujeme v tomto kockatom dobrodružstve, cibulovom projekte a dotiahneme ho do úspešného konca. Ja v tom verím, že ho dotiahneme do úspešného, posratého konca. Mám so sebou 22 bambusov, ktorý zasadím u mňa doma. Ako ste hovorili, zerávaj to od vrchu, nech ten koreň prežije a potom môžeme vlastne vyrábať nekonečne veľa papiera, ale musíme čakať. To zvládneme. Dosť je tu bambusov aj po ceste, čo? To bude dosť. Počkaj, idem vôbec z domu, alebo kam to ide? Moje orientačné schopnosti sú ako... Myslím, že každý už pozná a... asi F3? Ja som úplne inde tak, kde. Mám to úplne inde, som neviem vôbec, ja som teraz práve došiel. Tu je koľko slepíc. A mohol by som teraz zasadiť, jak to bolo, hoci kde to môže zasadiť, tak to som ten test robil, si pamätám, ten test som robil, počkaj, ten meč mi chcel vyhodiť. Som robil ten test, že je jedno, kde to posadím, nie? Nejde to. Jak to bolo? Pamätám, že som robil taký test, že na piesku, na hline, na rôznych povrchoch. Ja na tráve, preto musí byť proste tráva normálna, hej? Takáto. Tak pošlapeme a zasadíme. No, a pošlap to všetko, necháme to vyrásť, nech máme ten základ a z toho sa bude robiť papier. Easy. Paper god, paper maker. Ja som dneska paper maker. No, posadenú, ide sa spať. Prosím, zaspal som, easyčko, ako na tom bambusák. Tu musím proste počkať. Dáme taký timelapse. Toto je horšie čakanie, jak čakať na meškajúci vlak. Zajníme! že som to aj nezobral a rovno mi vyrobil papier.
Ja to serem už tu, ja neviem ako dlho tu už čučím na to, ani sa ide, idem, ja proste idem hľadať iný. Toto je sračka. Ha, to fakt rýchle, že proste odtiaľ to zoberiem, tak kde nájdem tie bambusy, ak by som mal čakať. Hej, nejaké vysoké sú tu. Po celé rieke už nič nebolo, tam bolo 3 bambusy rozkytnuté, ináže nič, slabota. Joj, toto zháňa surovín, to je radosť. Toto je ináš jeden z tých momentov, kedy si hovorím, prečo nepoužijem tie krídla, čo mám. Ja som fakt degeš. Ja môžem krásne preskovať elytrov a skačím tak od po vlastných nohách. Ja mám koňa, ja mám elytru a tu proste, ja neviem, u mňa je moje škoda mať nejaké normálne veci, ktoré ti zlepšujú hru. Lebo ja to nevyužívam. Ja som idiot. Nemáte bambusa v jedine? Ani hovno. Stávame, ja tu idem spať. No, však ale jak sa to chovate k návšteve, ja chcem sa vyspať. Tak chcem, návšteva chcem spať. Žiadne bambusy nie sú vôbec nikde na vôko, idem dom. Ja dúfam, že keď sa vrátim, tam budú tie bambusy už 5 metrové. To je očakávanie, to je moje očakávanie. Čak už to som musel naraz. Počkaj, to nie som ešte doma. Ale vidím bambus, to zás som v ríky, však ja už som doma. No, to si berem tento jeden kus. A ešte, jackpoty. Ja návšteva veci, keď zablúdim proste, to je taká moja klasika. Čo si? Čo je to není možné? To je už tretia v tejto sérii. Tretia? Rúžová ovca tejto sérii. Čo si? Čavec! No ja ťa radšej neberiem domov, nechaj mi tu radšej voľne žiť. Vieme, ako dopadla tá posledná, ja si pamätám. Ak si nepamätáte vy, tak uhorela. Ja ju radšej nechám voľne žiť. Je to ako keby ste nevideli, tak je to jedna z najvzácnejších farieb oviec, ktoré môžeš stretnúť voľne v prírode. Strašne nízka šanca tam je a už je to moja tretia. No ja som doma. Pekná hudbička spustila, joj. Joj. A bambusy sú stále na tom. To mi chodorí ti. Čo? Ja potrebujem tak 45, som si vypočítal akože 45 bambusov na 45 papierov na 15 kníh. To znamená, že teraz mám 27 plus 14, čo je 31, 41, 4 bambusy mi chýbajú. Tak ale kým rastú, tak môžem sa tam využiť ten čas. Zasadíme. Využijeme ten čas na výrobu enchanting table, stola posratého, a to je veľmi jednoduché. Trvá obsidiany, ktoré dúfam, že mám. Prosím, obsidiany, mám také obsidiany. A však! Však tu mám tábel. Výborne. Aspoň nemusím míňať diamanty na výrobu enchanting tábelu. Postavíme si ho proste len tak, stále nič. Len tak tu kuposkiel, keď takto pozrieš lánieš. A okolo toho o jeden blok s medzerou treba postaviť tie dvojposlonové knižnice. Viete čo, ja mám celkom taký akože fajný nápad, nechce sa mi to ani hovno čakať ďalšiu pol hodinu. Pamätám, že som používal na to nejaké cheaty, keď som robil ten test raz dávno, že ako to raz je strašne som zrychloval čas. Ja navrhujem taký Minecraft experiment, kockatý experiment, ktorý bude spočívať v tom, že to mi napadlo random, keď som tu chodil po ten bambus, hej? Že postavíš si túto slop, takýto vysoký, hej, myslíš na to, že budeš aj nevyspatý, ešte nevieš, čo chce spraviť, myslíš na to, že budeš nevyspatý, takže môžu leteť upíre, takže urobíš toto, áno, urobíš takto, takéto dačo, počkaj, nie, tuto urobíš takto, túto, toto, a urobíš toto, takéto dačo, ha, to mne cool, bam, ja som, fakt si tam niekto dopadne. Bam, a urobíš toto. Ty sa tu zavreš. Aby som mal výhľad, tak si robí oknička takto pekne. Zavriem sa tu, niektoré už rastú, možno by som už aj mal na tie knihy, ale zrovím tak, že idem sa normálne teraz ja akože reálne vyspať. Nechám postavu tu so zapnutým kompo. Vypne nahrávanie, lebo to by ako neuniesol môj disk. A ráno sa sem vrátim, keď sa vyspím, poviem vám presne, koľko času prešlo a či to celé vyrastie. Je to celkom ako taký risk. Neviem, čo všetko sa môže stať. Nikdy som nenechával takto, akože svet len tak, akože zapnutý. Ale však som krytý. Som z každej strany, keď nič nemôže prísť. Nič sa tu nemôže spávnuť, lebo je to vo výške 2. A takto tu necháme výhľad a necháme vyrásť celú farmu. Čo sa stane? Tu má... Zaujímavé to bude podľa mňa. Tu je fotka pred. Ideme hneď. Dúfam, že to bude ten bambus vysoký až po moje oči. Tak, vidíme sa vlastne po tomto strihu. Bam! Okej, chlopci, prešlo cez 8 hodín, doprial som si kus spánek. Nedívam sa ešte na obrazovku, nedívam sa ešte, jak to dopadlo. Ideme na to, back to game. Za 8 hodín a toto je maximum.
toto je maximum. Je to teraz, počkaj, zhora to dobre nevidno. Tu je Alzak, sa mi si nanominoval. Prežil som, hej, prežil som, to je dobrá správa. A nič. Čakal som, že tu bude horeť pohromad, ty vole, creepery všade tuto okolo a nič tu není. Čakaj, to je dobre, to je dobre, to je dobre, to je dobre, to je len dobre. Ideme dole, toto rozkope prašne všetko, vy tu budete pindať, že film čo uporad si to, hej. Všetko do fakis. Akože, čo to, to sa mi tu zrobila farma na Alzákov, pane Bože. Akože, tie kravy tam vyzerajú lepšie, ti poviem, a prasce a ovce. No, krásne ideš dole a akože fakt nechápem, či... Nie! Tabletou týždenne! To čo mám za efekt teraz práve? To čo je za efekt? Ešte, že Česka nebukla. Ďaká Bohu. Čo je? Či si neprepína? Kuhojík! Čo mu robíš? Ty hovne, kde má meč? To čo je toto za... Čo je toto? To čo... What the fuck? Čo to... No je človek z 8 hodina sa vráti a... Hážu tu pod nejaké divné fľašky. To sú tu hádzace elixíre. Špina, kde si? To čo je? Človek... To... 8 hodín a fuck. Rakeňáci čakajú na stupení. Tu po tebe hádžu elixíre. Tam creepery vybuchnú. Pohroma. Podori ti, ty debilko. Dementko. Počkaj, ale ja mám level. Ja som zabudol, že ja potrebujem level. Nie. Kde som? Toto je klasika, už poznáš? To už aj čakal niekto niečo iné, že sa stane. Čakal niekto niečo iné, že sa stane tejto posratej hre. Nie, no mám vieš špatne. Normálne mi nevolno pust. Ja som teraz v tej dedine 500 blokov odo mňa. Lebo ma zabil nejaký posratý čarodej. Lebo človek sa... Oh. Bož! A predstav si, nezabil mi ten čarodej a zabil mi raketáci. Super fakt, super hra. Ja fakt nechápem. Proste... No ma dojde v miery, si pozbra svojej bambusáre posraté pri zastratej vode mojej na mojom špinavom poli a šláha po tebe jeden elixír za druhým ako úplný idiot. Teraz fakt ako, čo som mal robiť? Som ho hitoval mečom, žral som, nevedel som sa uhýbať tým jeho zastratým elixírom, no sorry. Ja fakt neviem, ja neviem, toto je najväčšie nešťastie, aké možno v tejto hre mám ja. Najväčšie nešťastie, aké tu existuje v tejto hre. To je normálne tá hra, keď som zapínal, tak si nastavila nejaký lag na minus 100. Lebo videli, že fíkčo ide hrať. To mi nehovor, že ako... Toto je normálne, čo práve stalo. To je normálne, čo stalo, že bol tam idiot nejaký posratý wizard a šľahal po mne elixíry, že sa nestihol si sa vyhýbať ani hovno. Bez šance. Strašková hra. A teraz koľko mňa mám levelov? Tam bude mať teraz 6 levelov a ja končím. Keď tam teraz bude, že mám 7 levelov, tak ja končím, vypínam to. Tak ja to proste vypínam. Normálne som ako natešený celkom, že koľko bude, vieš, bambusov, že strandy, všetko, ale ak teraz tam ti hovorí, ak teraz tam bude pozorná tých XPčka o zemej a bude tam 7 levelov, tak odchádzam. Odchádzam, hej, vypínam to. Proste to vypínam! Človek sa sere hodinu s XPením. Bože, ale ja som tak dúfal, že sa nenaplňa tie komentáre, že aj tak skapem v ďalšom dieli, aj tak skapem ďalšom, tak som sa snažil, aby sa to vynaplnilo. Pekne, dokonca aj, ak si si všimol, tak dokonca aj z tej mojej budovy, kde som strávil celú noc, som sa pekne kopal krompáčom, nech nespadne náhodou. Nech náhodou nespadnem, náhodou sa nič nedosere. Aj keď je pravda, že v momente, jak som sa zabil, mi to doplo asi až po 5 sekundách, že asi som prišiel XPčka. Bude noc a tam budú zase creepery a všetko a bomba To je strašné proste, toto je strašné, to je strašné nešťastie, čo tu ja mám. Z akej strany zase idem, tu niekde by to malo byť už. Ja verím aspoň v 30 levelov. Keď bude 30, tak poviem, že okej. Okay. Keď bude 30 levelov, povieš, dobre, okej, okay, stalo sa, stáva sa. No ukáž sa. A keď tam bude furt ten bazmek spočený s tým klobukom na hlave, tak sa neovládnem. Už nemám ani jedlo. Daj si. No jak to vyzerá, jaké sústavy, prosím. No, ukáž sa, XPčka. Koľko? Nereálne smutno. Nereálne smutno. Ja neviem, fakt neviem, čo mám robiť. Ja fakt neviem, čo mám s touto postratou hrou robiť už! 7 level. 7 level. 7 level. 7...
Vážený, fakt neviem, akože či mi sa to iba zdalo, ale zdá sa mi, že začiatkom série sa diala taká vec, že keď som skapal, tak som mal o kúsok levela menej. Prečo mám teraz level 7? Prečo sú moje veci rozházané po celom pozemku? Aspoň, že máme vysoké bambusy. Aspoň, že máme trojblokové bambusy za 8 hodín. Trojblokové, ja som 5 budú mať. No nič, tento diel už nemám silu. Už nemám silu nepokračovať. Ja si v tomto momente spravíme inú úplnú vec. Spravíme úplne inú vec. Počkaj, som musel nastaviť spawn point. Dobre. Nechodcem. Nech sa vybúja. Nič. To už nie je zdravé. Nedopolo, že keď vybuchne postel, tak sa vám zničí respawn point. Prečo ja hrám túto? Prečo ešte hrám túto horu? Toto je proste... Ja proste pre mňa na to hra není. Ja teraz zistujem, každý pár toho viac mi tá hra sa stane povedať, že toto nie je hra pre teba, Fimčo. Toto nie by si nemal hrať, lebo to hráš ako úplný chujo. A proste... Človek si láhnuť, kríper k nemu dohodne, kým snažím sa opustiť postel, tak vybuchne, zničí mi spa... Prečo sa takéto veci dejú o mne? Nič, chlapci, hovorím, som znechutený z tejto hry. Áno, ďakujem za hudbičku, parádnu, ďakujem za hudbičku, som znechutený, hlboko som znechutený. Nie mi z toho špatne, nie mi z toho doma je zda... Ale treba to brať ako chalenge, Raz to dohrať, na tých bosov, zrvať ich a konečne ukončiť túto bolestivú sériu. Lebo to neboli len vás, to je aj vy si rikáte tam za obrazovkami, čo ježiš, mňa to tak bolí, to sa jedná pozerať. Ako to asi bolí mňa celé, si mi predstav, bože. To je ale normálne táto hra, mi ničí život. Chlapci, musím si naštudovať, navrhujem naštudovať si, ako najlepšie zohrať XPčka. Keď niektorí máte skúsenosti s tým, tak napíšte mi niečo efektívnejšie, ako celú noc zabíjať zvieratá a farmiť z toho tie číselka. Niečo... How to XP fast in Minecraft. Zvieratá som si už pokýlil, vidím, že ako malo to nulový úžitok, keďže ako nemám ani jeden level. Ešte môžem piecť, ešte by sa mohol, že urobiť si 500 pecí, a zase 8 hodín to nechať tu piecť a potom iba vyzberať XPčka. To je tiež nápad. Ak máte niečo lepšie ako teraz, čo som povedal, ten môj nápad s tým oným, s tým, choďte do riti, nezabíjaj ma už. Ak máte niečo lepšie ako môj nápad, čo som teraz povedal, s pečením, tak píšte slobodno navrhujte niečo, čo by som zvládol. A ja teda idem si povedať si... To čo bolo? Choď do riti! Nie, daj posiel. Hra teraz ma nechaj. Pol srdiečka. Ďakujem, kocka ty bohovia, normálne ma zmrazilo. No teraz pravdepodobne asi zdechnem. Potrebujem rýchlo nejaké jedlo, tam je jedlo, aha, jedlo. Ver. Nie. Ja si neviem udržať level. To fakt nakoniec to, čo ste mi ríkali v parte asi 3, že si mám ohradiť celú moju dedinu a dá tam fakle všade, tak to bolo rozumné. A mal som to spraviť. Však tu je plno debilov. Ani môj meč tu nemám. Ja neviem, kde mám môj meč. Nie! Ja už nechcem to ohrať. Ja chcem iba na svoje veci. Kde je moje mešisko? Prečo tu mám rozbité úplne všetko? Tu je rozbité zase. No počka, práve vybuchli mi všetky veci, alebo kde sú tie veci? Túto, hen. Ale neviem, kde mám vôbec môj meč. Môj meč tu už proste není. Aha! Už vedie môj meč. Jak ho mám zervať asi teraz? On má helmu, takže ho nezabíja vôbec svetlo. Čo mám teraz robiť? Jak mám zabiť teraz zombíka? Neviem zabiť zombíka, vo 70. dieli a neviem, jak to mám zabiť. Meč nemám. Mám tento, aha. Dobre, pome. Po ty hovne. No, dobre, asi máme všetko. Máme k tomu aj dieru novú na našu poličku, výborne. A aspoň Enchant King Tarbell prežil. A myslím, chlopci, že už to horšie dneska nebude. Plár bol iný, ale jak sa hovorí, človek mieni. Kockatý boh mení. Takže skúsim, aby sa fakt ako najefektívnejšie, najlepšie s prihľadnutím na to, že to hrám ja,
na exp, alebo ja neviem. Ešte je možnosť ísť do toho nederu a tam farmiť tie exp bloky. Alebo vypieť všetko. Alebo nie, ale ja neviem, mi sa nechce sami čakať každý na noc a zabiť a to píše, nechce sami. Keď to je jediná možnosť, tak napíšte mi, to je jediná možnosť, čo musí to spraviť. Potom ja budem asi vypekať radšej. Neviem, uvidíme. Sorry za debitný diel. I ja by som chcel dožiť ten Minecraft normálne. Ja som sa snažil, však už ste videli, že úplne maximálna snaha elixíry. Všetko sa tu snažím, ja som úplný chujo. Vďaka Bohu, že toto nebolo pripostery, by to vybuchlo, aby som to hral na novo. Snažím sa všetko a aj tak tá hra mi povie proste nie. Tak nie. Ďakujem za pozretie. Vidíme sa pri ďalšom kockatom dieli demencie. Majte krásne dennú, čo sa vymkla. Ja to musím dávať častejšie, ten Minecraft, aspoň dvakrát týždenne, lebo týmto tempom to budem točiť do 2025. Hahaha, je vdevať.